Dobré ráno všetkým, že máme 8.04 poslanci, ktorí slúžili súčasť, keď sa dostavili. Takže dovolte, aby som otvoril dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva. Dnes 19. júla o 8 hodine zasadnutie obecného zastupiteľstva. Odverovateľmi zápisnice budú pán Daniel Brezina a pani Katka Ježiková. Takže začal by som bodom číslo 1, otvorenie, schválenie overovateľa zápisnice, program rokovania, určenie zapisovateľky. Schválenie overovateľa zápisnice. Overovateľmi zápisnice budú pán Daniel Brezina a Katarína Ježiková. Zapisovateľka pani Chromíková. Program rokovania bol zaslaný, takže dávam hlasovať o tomto bode číslo 1. Kto je za? Ďakujem pekne. Zdržal sa niekto? Je nikto proti? Takže boli všetci. Prechádzame bodu číslo 2. Stanovisko hlavnej kontrolórky obce k prijatiu investičného úveru. Nakoľko pani kontrolórka sa ospravedlnila, tak poprosím pána zástupcu, aby odprezentoval bod číslo 2. Pán starosta predkladá na obecné zastupiteľstvo hlavný bod programu, ktorým je schválenie investičného úveru na financovanie kapitálových investícií obce Makov. Povinnou prílohou alebo povinnou jazdou k tomuto bodu programu je posúdenie obecnou kontrolórkou, či obec vôbec si môže prijať úver. Úver si môže prijať vtedy, ak celková suma dlhu obce neprekročí 60% skutočných bežných príjmov a suma splátok návratných zdrojov financovania, vrátane úhrady výnosov a suma splátok záväzkov z investičných dodávateľských úverov neprekročí 25% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roku. Pani kontrolórka predložila výpočet podľa paragrafu 17 odsek 6 písmeno A zákona o rozpočtových pravidlách a konštatuje, že obec Makov spĺňa podmienky pre prijatie daného úveru v zmysle paragraf 17 bodu 6 písmeno A, B podľa následovného výpočtu a prevedenia. Takže dáva súhlasné stanovisko k prijatiu investičného úveru. Od nás by malo prísť uznesenie, že obecné zastupiteľstvo v Makove berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k dodržaniu podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania s konštatovaním, že obec Makov spĺňa podmienky pre prijatie úveru v zmysle paragrafu 17 bod 6 písmeno A, B zákona 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov z neskôrších predpisov. Ďakujem pekne za odprezentovanie. Má niekto otázky k tomuto bodu? Teda ďakujem. Ak nie sú otázky, tak by som poprosil uznesenie. Prečítal som. To uznesenie bol. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ja sa zdržal hlasovania. Bod číslo 3. Schválenie investičného úveru poskytnutých bankou Slovenská sporiteľná akciová spoločnosť. Takže k tomuto bodu, ktorý odprezentujem teda ja, by som povedal toľko. Dôvodová správa obsahuje celkom umyselne len jednu vetu, nakoľko je to téma nie nová, je to téma, ktorou sme sa zabrali pri rozpočte a pri schvaľovaní rozpočtu obce Makov na rok 2024. Obecný zastupiteľstvo v Makove bol obecný rozpočet schválený
a v ňom teda takisto schválený zámer prijať úver vo výške 167 000 eur. Takže teda prichádzame v zásade k druhému kroku, nakoľko rok pokročil do fázy, kedy chceme realizovať tie kapitálové výdavky, ktoré teda naplánované sú. Takže sme pristúpili k obstaraniu úveru. Čo sa týka finančných služieb, tieto nepodliehajú zákonu o verejnom obstarávaní, čiže nie je to nutná verejná obchodná súťaž. My sme postupovali spôsobom, že sme oslovili teda 3 banky. Oslovili sme banky Tatra banku, Prima banku, Slovenskú sporiteľňu. Z tohto prieskumu nám vyšlo, že ponuka Slovenskej sporiteľnej bola teda o finančnej stránke, o finančných parametroch najvýhodnejšia. Ponúkli nám v zásade fixnú úrokovú mieru na 10 rokov 3,19 eur. Keď je to percenta. Takže po porovnaní jednotlivých parametrov sme vyhodnotili ponuku Slovenskej sporiteľne ako tú najvýhodnejšiu pre obec. Toľko by som povedal z hľadiska môjho odprezentovania a dávam priestor na otázky. Nech sa páči, hlasujem do diskusie. Nech sa páči, Daniel. Čo sa týka tej úrokovej sadzby 3,9%, tak s najväčšou pravdepodobnosťou je to celkom fajn úroková miera, pretože pre bežného človeka si myslím, že by to bolo určite viacej, takže možno ako keď vystupujeme ako právny subjekt, tak tá úroková miera si myslím, že je celkom fajn. Dobre je aj obdobie 10 rokov, čo sa týka fixácie, to znamená, že keby sa niečo zmenilo na tom trhu, tak tým pádom máme fixáciu a nie s tým nejaký problém. Nemusíme sa bávať vyšších splatov. No ale teraz v podstate dá sa povedať, že k veci. Čo sa týka brania si úveru, vždycky je lepšie, keď fungujeme bez toho, aby sme si museli brať ten úver. Na druhej strane, odkedy sedím v zastupiteľstve, v podstate to bolo ešte aj za bývalého vedenia, tak som mal ten názor, že ak sa ide niečo robiť a chceme niečo robiť a potrebujeme si na to požičať, tak nemám problém za to v podstate dvihnúť ruku. Takže z tohto dôvodu ešte samozrejme sa určite bude viesť diskusia aj napríklad o tom, že na čo to je určené, ale som pripravený to podporiť. Spýtal by som sa napríklad, je tu uvedené len v tým bolo, že na čo budú z tohto úveru, že budú financované následovné kapitálové investície. Napríklad výstavba chodníka, ktorého chodníka máme na mysli? Odkiaľ kam? Prioritne by sme chceli teda už dokončiť ten projekt od zdravotného strediska pomôcť občanom. Dobre. A čo sa týka napríklad, tu je napísané, že začiatok splácenia od 1.1.25, to znamená, že aj v prípade schválenia úveru tie finančné prostriedky prídu až na začiatku 25, či už teraz ich budeme mať v dispozícii? Ale že ak podpíšeme takto zjednodušene, ak dôjde k schváleniu vlastným zastupiteľstvom, môže byť v princípe dnes, v pondelok, útorok, čiže bezodkladne podpísaná úverová zmluva a ja tam neviem za akým odstupom, či je to hneď v ten deň proste bezodkladne. Oni nám v zásade okamžite poskytnuté prostriedky, respektíve alokujú. Máme tam potom taký svoj mechanizmus, že v podstate tieto prostriedky sa dajú čerpať aj v roku 2025. V podstate pokiaľ by nejaký zámer nebol dokončený v roku 2024, tak tieto prostriedky sa dajú čerpať ešte v roku 2025, ale do konca roku 2025 musia byť vyúčtované, zúčtované. Dobre, no, možno ešte na záver, nie je to nízka suma, aj tých 167 000, no aj pôvodne sme sa v podstate bavili aj na tom zastupiteľstve o trošku nižšej sume, ale ak naozaj budú viazané účelovo na to, na čo majú byť viazané, hlavne aj ten bod C, čo je búranie objektu bývalej školskej jedálne, plus tie ďalšie investície, tak OK. Z mojej strany je to všetko. Ďakujem pekne. Ja mám všetko a je to doriešené vlastne, že sa tam môže stavať ten chodník, lebo viem, že to bol problém s pánom Pavelkom. No to tam asi tých problémov je viacej a práve preto na rovinu poviem tých bodov, je tam iba, že A, B, C a D v zásade je, že ďalšie kapitálové investície schválené obecným zastupiteľstvom. Jednoducho, ten úsek chodníka, to sme už asi všetci pochopili za tých pár rokov, je veľmi náročný na inžiniering. Nie je to skutočne len čo sa týka problému
s vlastníkmi, respektíve s susedmi, ale takisto aj z hľadiska odvodu dažďových vôd a vôbec dodržania noriem z hľadiska cestného zákona. Ono to zďaleka nie je tak úplne jednoduchá vec, ako sa nám na prvý pohľad by sa mohla zdať, lebo keď sa na to tak pozrieme, tak chlapsky, tak si povieme, veď zoberieme sa 10 na 3 víkendy a zrobíme tam tú zamkovú dlažbu, ako som si ju urobil ja doma, ale tu nás sme proste v susedstve cesty prvej triedy a jednoducho... Ale či to reálne, vieš, to má zaujímavé? Myslím si, že to hovorím, bude tam veľmi zložitý inžiniering, určite bude veľmi zložitý. A práve preto by som si tam nejakú tú rezervu nechal. Ale na druhej strane je to taký bypass v tej dedine, alebo ako to pozvať, tak vyťažený úsek tej dediny chodcami, že čak asi panuje všeobecná zhoda, že ten chodník chceme urobiť, ako respektíve vôbec ho potrebuje, chce urobiť. Ja ani v dnešnej chvíli toto ti odpoviem presne, že nedokážem ti vôbec povedať, že ako to bude dlho trvať. Vôbec tá príprava, ten inžiniering tam bude zložitý. Ale práve preto by som tam nechal jednoducho rezervu a on v okamihu, ak my sa dostaneme do štádia územného rozhodnutia stavebného povolenia, tak či už to budeme chystať pre budúce zastupiteľstvo a budúceho starostu alebo kohokoľvek, tak jednoducho už budeme mať niečo v ruke a on to potom postaví už aj za, aby som povedal, aj za obecné peniaze. Už sa to nebude musieť uzatvárať, ale budeme mať nachystané to, čo potrebujeme. Nech sa páči niekde ďalšie debaty. Nech sa páči. Starosta si vo funkcii necelé 2 roky a už v obecnej pokladni nemáme peniaze. Musíme si dať úver na takéto veci, ktoré nám tu predkladáš, lebo v podstate v obci sa nešetrí, šafári sa s peniazmi, doslova sa obecná pokladňa rabuje. A dôsledok je toho, že po necelých 2 rokoch musíme brať úver a nezmyselný úver. Do dnešného dňa sme my poslanci nedostali finančnú analýzu, ako chceš nakladať s tou bývalou školskou jedálňou, ako sa budú stavať byty, či do toho súkromného vlastníctva alebo obecné, ak do súkromného vlastníctva, čo bolo z vašej strany deklarované vedenia. Neviem, za koľko bude stať meter štvorcový, aký bude výnos pre obec. Dnes sme boli svedkami, alebo minulé dni pani kontrolórka predávala rodinný dom. Poviem, že jedálenie minimálne trojnásobne taká predávala za 150 000 eur. Chcel by som vidieť, že či z tejto školskej jedálne pre obec bude minimálne 500 000 výnos. Áno. Ak to chceš predávať do súkromného, alebo znova sa stane, že obecný majetok, obecný pozem prípadne niekomu do súkromných rúk, takmer za nič. Čiže absolútne s týmto nesúhlasím, aby sa realizovala regulácia práce bez toho, aby nadväzovala na to, že čo vlastne tam budeme stavať, akým spôsobom, či do súkromného vlastníctva, alebo to bude stavať obec cez štátny fond rozvoja bývania, alebo cez iné zdroje. Samozrejme, že po 2 rokoch tvojho hospodárenia, keď sa tu obci šafári a v podstate míňajú sa peniaze, lebo si navýšil stav zamestnancov na každom rezorte a v podstate práca v obci stagnuje. To vidíme na údržbe verejnej zelene, konkrétne cintorín, mali sme tu obecné hody a cintorín po kolena zarastený v tráve, niekde až po pás, čo v podstate hody boli takí, že asi starosta alebo zástupca starostov sa chceli najesť, napiť a hody týmto spôsobom, realizovať takýmto spôsobom. Pozrime sa na zeleň pri detskom ihrisku, tam je tráva, malé deti tam chodia, niekedy sa im tam stretí lopta, kde po pás tráve, aby sa... A máme tu viacej detských ihrisk, ktoré myslíš? Detské ihrisko, však sa pozri... Máme tu viacej, že ktoré? No, je tam len jedno detské ihrisko, ak vieš. Je tam breh, tak asi tak. No, tu viacej detských. No. Čiže to je jedna vec. Ďalšia vec, v Obecnej hore je veľký neporiadok, ale samozrejme sa ťaží, neviem, mohol si nám predložiť, že za tvojho hospodárenia alebo v podstate tvojej funkcie
asi tržby v lese už dosiahli 200 000 eur. Čiže to sú ďalšie príjmy do obecného rozpočtu, ktoré v podstate nevidíme, že by sa tu v obci realizovali nejaké poviem, výstavba chodníka pred zdravotným strediskom, tam v podstate asi tam chýbal ešte nejaký jeden papier, ten sa mohol už dávno realizovať a takisto boli peniaze na to vyčlenené. Bohužiaľ, peniaze sa prejedli. Poviem, že aj súkromná lekáreň zhltla veľkú časť, asi 40 alebo 50 000 eur, čo mohol byť za to postavený chodník a nemuseli sme brať vôbec úver. Ja tento úver nepodporím vzhľadom na to, akým spôsobom sa v obci hospodári za tvojho vedenia, že peniaze sa len prejedajú, robia sa konkrétne aj zástupca má 4-násobný plat oproti tomu, ako som ja bol kontrolór, ktorý sa navýšil plat, odmeny sa dávajú nezmyselné a v podstate nemá kto obci, ak to poviem tak, robiť poriadok a kto pracovať. Nepodporím tento úver. Ďakujem pekne za príspevok, pán Pavlík. Ešte nejaké ďalšie debaty. Ďakujem pekne. Tak pán Lasica sa hlasí. V obecnom rozpočte na rok 2024 si pán starosta predložil návrh rozpočtu, že berieme úver 187 000 eur. Úver sa berie teraz normálne, lebo sa teda k tomu úkonu pristupuje, takže navrhuješ tu úver 167 000 eur na krytie kapitálových výdavkov, ktoré sú prakticky schválené v obecnom rozpočte. To sa schváľovalo pri schvaľovaní rozpočtu, teraz ide už o konkrétny úkon schvaľovania úveru a z toho vyplývajúcich uznesení, ktoré musia byť. V obecnom rozpočte je tebou navrhnutá výstavba chodníka Puchaté Mako. Dokončenie tej výstavby chodníka Puchaté Mako. Nič iné. Ja samozrejme za úver hlasovať budem, len žiadam, aby sa proste tieto veci upresnili. Čiže rekonštrukcia interiéru, berieme kapitálový úver, berieme kapitálový úver na kapitálové investície, ktoré sú schválené v obecnom rozpočte a teda rekonštrukcia interiéru obecného úradu, búranie objektu bývalej školskej jedálne, výstavba chodníka, čiže bude to starosta ten chodník tento pri železnici či pri chate, lebo ten je schválený zatiaľ v schválenom obecnom rozpočte. Ako 25 000 je tam na ňo vyčlenené. Však ako všetko bez problémov, len potom to teda treba upraviť nejakým spôsobom. Otázka, že mám odpovedať. No ak mu. Nech sa páči. Práve preto, že pri posudzovaní tých jednotlivých úsekov sme narazili na skutočnosť, že teda dokončenie toho chodníka úsek proste u pána Brčicu, tak sme na Chatrumakov, ten inžinierský ešte náročnejší a práve, že tam by sme paralelne teda s týmto chceli sa tomu inžinieriku venovať, ale myslím si, že bude dlhšie trvať, takže skôr sa prestrieľame a respektíve skôr by sme mali končiť správne konanie v tom úseku, ktoré je pri zdravotnom stredisku. Z toho logicky vyplýva, že by sme ho skôr mohli realizovať. Preto uvažujem prioritne o ňom, ale samozrejme, že vybavovať jednotlivé úkony na to, aby sme mohli začať realizovať aj ten chodník Puchaté, budeme paralelne. Predpokladáme, nakoľko sme posúdili kroky jednotlivé, ktoré nás očakávajú so zamestnancami obce, kde si pri tom čiastočne mal možnosť byť, ale samozrejme len veľmi okrajovo. Takže sme dospeli k názoru, že skôr sa nám podarí vybaviť povolenie na tento chodník pri zdravotnom stredisku, preto som tak uvažoval. Ak bude nutná zmena rozpočtu, tak si rád nechám poradiť. Ja nič iné, len kvôli tomuto hovorím, že to sú potom podmienky čerpania. To znamená,
že peniaze budeme mať na účte, to je v poriadku, úver nám dajú, ale môže sa čerpať iba na tie kapitálové investície, ktoré sú schválené obecným zastupiteľstvom. Z pohľadu obce, z pohľadu banky je to úplne jedno. Z pohľadu banky je to jedno, ale... Z pohľadu poslanci je to. Jasné, však to je samozrejme. Tak preto to upresňujem, že na aký účel to bude čerpané. Hej? Lebo potom tie peniaze síce sú na účte, ale môžu sa čerpať na účelové investície schválené obecným zastupiteľstvom. Preto tam je ten bod D, že ďalšie kapitálové investície schválené obecným zastupiteľstvom, že ja neviem, príde samozrejme Blesk a udrie nám do komína na tom Dome kultúry, tak nemôžeme tieto peniaze na to použiť, alebo by sme museli samozrejme zase robiť. Takže chceš financovať výstavbu chodníka tu? Zdravotné stredisko. No, od zdravotného strediska. Tak navrhujem to tu doplniť, výstavba chodníka od zdravotného strediska. A ja ako poslanec navrhujem doplniť do uznesenia, ktoré je tu predložené, máte ho písomne predložené, žiada starostu predložiť riadnu úpravu rozpočtu na rok 2024, kde budú tieto veci zapracované. Hej, pretože... lebo tam to... Ak to máme zmysel, tak to musí dať termín. No na najbližšie rokovanie riadne, riadne rokovanie obecného zastupiteľstva, nič iné. 29. bude riadne? Nie. To bude mimoriadne. Na najbližšie riadne rokovanie obecného zastupiteľstva. Aby to teda malo zmysel, lebo tam máme, poviem príklad, 25 000, ideme budovať chodník u Chatenáku. Áno. Ja sa s týmto úplne stotožňujem. Nakoniec predkladať uznesenie budeš pán kolega ty, takže keď túto vetu, keď tam doplníš, tak zapisovateľka závidí. Ďakujem pekne ešte do debaty. Ďakujem. Pani Slavíková. Ďakujem za slovo. Ja poviem, že nechcem povedať, že sa teším, že sa berie úver, to sa neteším z toho dôvodu, že ten úver vždycky je ten záväzok a vždycky to trošku ten strašiek v našich hlavách. Ale na druhej strane je pre mňa v každej obci, keď idú brať úver, tak je to taký impuls, že je tam ten rozvoj, že je tam tá robota. Lebo povedzme si, že síce máme nejaké príjmy zo štátu s istými oneskoreniami a znižkami, takže hospodárime, čím máme a rozhodne nám na žiadne kapitálové výdavky zo štátnych bežných príjmov nevychádza. Pri našej obci, ktorá má 1600 obyvateľov, už absolútne nie. Takže tá cesta zobrať si úver pre mňa znamená rozvoj obce. A čo mi možno, že trošku vadí, síce my máme v tom rozpočte, naozaj v rozpočte, ktorý je schválený dosť konkrétne popísané kapitálové, ale nie vždy úplne. Niekedy tam máme napríklad, že projektová dokumentácia, bodka. Tak tu ja by som takú obavu, že tam práve ten posledný bod a ostatné kapitálové výdavky ma trošku znepokojil. Skôr som sa aj čudovala, že tá banka to takto príjme, lebo čo mám skúsenosti, tak banky chcú konkrétnu aktivitu, na ktorú poskytujú úver, ktorú poskytujú peniaze. Ale pokiaľ to bolo vyjednané tak, že banka to príjme aj s takouto trošku všeobecnejšou informáciou, no tak dobre, tak pre banku je to dobre, ale teraz sa vrátim pre našu prácu. Ja by som napriek tomu si žiadala, aby bolo, dajme tomu aj na tom riadnom rokovaní, predložený, mali by sme si to nájsť, mali by sme otvoriť rozpočet a mala by som si to nájsť po jednotlivých kapitolách, ja som si kapitole pozrela, ale nejaké sumy k tomu až tak nie. Je to 167 000 do roku 2025. Nie je nejaké špeciálne iné, samozrejme nejaká mimoriadka, to je niečo iné, ale iné kapitálové investície realizovať ako tie, čo máme naplánované, nebudeme, predpokladám. Samozrejme, niečo sa niekde môže zmeniť, sa tam niečo vybuchne. Tak by som požiadala pána starostu o predloženie konkrétnych aktivít, aby sme vedeli to čerpanie toho úveru okontrolovať. Teraz okontrolovať ako poslanci, nie ako finančný, to na to máme Irenku a pána zastupcu a starostu, ale okontrolovať čerpanie z tých 167 000, pretože mne tá posledná veta naozaj má veľmi tak celý tých pár dní, rozmýšľam, že či to je dostačujúce pre poslancov. No to všetko je v tom rozpočte. Ja viem, mala by som si to vedieť otvoriť. Ale to nevadí, to v princípe, keď to iba tak nástrelím
územný plán Kolumbarium, rozhlas, vodovod, kanalizácia, traktor, striekačka, miesto nie. No, ono je toho totiž to tak veľa, že sa mi ja viem, že sú všetky, ja sa iba tak vypikujem. Úrad na to bola verejnosť, ten cyklochodník, a rozhlas, stravy, zdravotné stredisko. Čiže, ale to sú heslovité, samozrejme, viem, čo ty chceš, že ísť viac do detailu. Viac do detailu, že naozaj na čo konkrétne sa ide obec zaberať. V rozpočte toho máme dosť. Veľmi veľa takýchto, ako si to presne prečítal, že ale som chcela vedieť, čo konkrétne ideme realizovať pre tú našu, teraz ako sorry, ale pre tú kontrolu. To je poriadku, na to sme tu vôbec nezastupiteľstvo, čiže treba to do uznesenia, takže keď bude zástupca koncipovať uznesenie, doplní tam svoju vetu a doplní svoju a ja som v tom úplne v poriadku. Tak niečo. Je to možno, že aj to dĺžené videnia sveta, keď sa na to pozerám zo svojho pohľadu a mám to tu na tie čísla všetky pred sebou a nedívam sa na to vašim pohľadom, takže to je úplne v poriadku. Práve preto to je obohatenie pre mňa, že to vidím, ako to vidíte. Úver treba aj vysvetľovať, ľudia teraz budú vedieť, berieme úver a chcú byť na čo. Napríklad takú odpoveď na ten úver je to, že prečo do banky takto stačí, lebo toto je v princípe sranda a nie úver. Úver je, keď že začína, keď to má 7 čísel, hej, tak to je úver, hej. A keď to má menej ako 6, tak je to menej ako 70, tak dobre, ako 999 tiež. Chápem, že 167. Toto sú v podstate veľmi drobné a vzhľadom na tie naše bežné príjmy z minulých rokov a očakávané, to je veľký. Hej. Takže tým pádom ešte niekto debaty. Ďakujem pekne, poprosím uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Makove za a schvaľuje prijatie návratných zdrojov financovania úveru vo výške 167 000 eur, slovom 167 000 eur, ktorý bude poskytnutý Bankou Slovenská sporiteľná akciová spoločnosť IČO 0151653 Tomášikova 48 Bratislava za účelom financovania kapitálových investícií. Doplňam v bode 3 tohoto uznesenia. Za druhé, s lehotou splatnosti úveru 10 rokov a navrhujem a doplňam a s možnosťou čerpania do 31.12.2025. Môže byť, starosta? S možnosťou čerpania do 31.12.2025. Čo to tak je? No, ja sa len pýtam, že či. Za tretie, z úveru budú financované nasledovné kapitálové investície. Rekonštrukcia interiéru obecného úradu, výstavba chodníka pri zdravotnom stredisku. Zdravotné stredisko Smer, železničná stanica. Pri zdravotnom stredisku Smer, železničná stanica. Za C, buranie objektu bývalej školskej jedálne Makov číslo, neviem koľko to je. Vaše 4 školy. Dopísať do uznesenia. No a za D, voľná tvorba, ďalšie kapitálové investície schválené obecným zastupiteľstvom v Makove. Za štvrté, žiada, to je schváľuje. Hej. Ale ešte tu máte, no. Nie, to bude už požiadať. Za B splnomocňuje starostu obce inžiniera Gašparika na neostatných podmienok zmluvnej dokumentácie týkajúcej sa úveru neuvedených v časti A tohto uznesenia a na podpísanie úverovej zmluvy, príslušných zabezpečovacích zmluv a ostatnej súvisiacej dokumentácie, vrátanie realizácie načerpania úveru. Čiže toto zatiaľ uznesenie, iba sa opýtam, čím zabezpečujeme úver? Úver, čím zabezpečujeme úver? Úver zabezpečujeme rozpočtom, príjmami rozpočtu. Či bianko zmenku? Nie, príjmami rozpočtu. No, čiže bianko. Dobre, ja to sa iba pýtam. To, že technika je typu. No však jasné, že preto, lebo ťa splnomocňuje zastupiteľstvo. Za C, žiada starostu obce na budúce riadne rokovanie obecného zastupiteľstva, to je tvoja pripomienka, predložiť zoznam indikatívny, nebudeme hovoriť o záväznom, predložiť indikatívny zoznam investičných zámerov financovaných z úveru. Financovaných z úveru.
a za D automaticky sa musí ten úver premietnúť do rozpočtu obce, lebo bude príjmom, čiže žiada starostu obce predložiť riadnu úpravu rozpočtu obce na rok 2024, kde bude presne v jednotlivých kapitolách zakomponované čerpanie úveru. Porozumeli sme uzneseniu. Ďakujem pekne, dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem pekne, zdržal sa niekto hlasovania. Je niekto proti? Ďakujem. Takže všetko. Ďakujem vám pekne za účasť a želám vám pekný deň.